Ahojte, vítajte pri videoukážke Vesty Training minirýkov spoločnosti Helicontex. Prvé také základné informácie, prázdna Vesta váži 700 gramov, čož teda nie je ani celý kilogram. Je vyrobená z materiálu Cordura, je to veľmi odolný materiál, oderuzdorný, ktorý sa ťažko špiní, pomerne ľahko sa čistí, no a samozrejme aj pri častejšom praní je farebne veľmi dobre stály, takže respektíve veľmi dobre si drží farbu. Základná informácia ešte je to, že všetky zipsy sú IKK, čo je teda myslím si, že dosť podstatné, pretože čím kvalitnejšie zipsy, tým podľa mňa dlhšia životnosť, hlavne pri takto často namáhaných veciach, ako sú práve vesty, v ktorých nosíte množstvo, alebo teda väčšie množstvo vybavenia, väčšiu hmotnosť. Poďme si ukázať jednotlivé sumky najskôr, ale poďme k rameným popruhom. Tie sú veľmi ľahko odopnutelné, skutočne dajú sa odopnúť prostredníctvom plastových spon, jedna strana. Rovnako tak druhá strana, to odopnutie je skutočne pomerne veľmi rýchle. Rovnako tak sa dajú odopnúť v týchto častiach, v tom strede, kde vlastne to len pekne shodíte cez hlavu. Tu vidíme, toto je zadná časť, ktorá trčí dovonku. Je to vlastne časť, na ktorej je velcro panel, a ktorý viete hodiť nášivku, ktorú budú vidieť všetci, ktorí sú za vami. To znamená, že ak chcete mať nejaké tímové označenie a chcete, aby tí za vami vedeli, že ste ich, tak odporúčam niečo reflexné a podobne. No a čo sa týka pripnutia jednotlivých týchto popruhov, zapínajú sa pod takto v tejto časti prostredníctvom plastových spon. Ľahko sa tu dá veľkosť nastaviť pomocou jednoduchého zaťahnutia. Dúfam, že sa trafím takto. Ja som si veľkosť nastavoval tesne pred natáčaním. Pekne si to ešte pre istotu dotiahnem. Tieto prebytočné popruhy nemajú nejaké špeciálne pútko, ale dajú sa celkom pekne umiestniť zasunutím pod vestu. Nejako tam nezavádzajú, nejako vám teda nespôsobujú nejaké problémy. Čo sa týka zapínania v oblasti pása v tej dolnej časti, rozopínanie je v tejto na boku, na pravej strane plastovou sponou, na ľavej strane je tu kehák kovový, neodporúčam ho ale nejako extra často vyberať, pretože jednak sa to ťažšie triafa, je to veľa zložitejší spôsob, ako vyhodiť prakticky tú plastovú sponu von a tým pádom to ľahko dostanete veľmi pekne preč. Čo sa týka pásu, maximálny, respektíve minimálny obvod pásu je 80 cm, treba však rátať s tým, že nie je to pás rovnaký ako pri nohaviciach, vidíte, že je to zapnuté zhruba o tých 10 cm vyššie, je to fakt pás v oblasti pupka, takže tam je o niečo viac, pravdepodobne u väčšiny z nás, než v štandardnom páse pri nohaviciach. No a maximálny teda obvod, aj zrátaný samozrejme aj so šírkou tej vesty, rovnako tak je rátaný aj ten minimálny, je 120 cm. To znamená, že ak máte obvod do 120 cm, vestu budete môcť nahodiť, použiť a štandardne nosiť. Poďme k sumkám. Ako vidíte, vesta je chestrik, a respektíve typu chestrik, je to vlastne všetko na hrudníku, na bruchu. Pekne to máte všetko po ruke, samozrejme. Chrbát je voľný, nemáte tam nič, okrem teda spomínaného velcro panelu, no a samozrejme popruhu. Sumky ako také sú niektoré pevné, niektoré sú odoberateľné, alebo teda vymeniteľné, poďme si teda vysvetliť, čo je čo. Máme tu na jednej aj na druhej strane po dve sumky na pištolové zásobníky, baterku alebo niečo podobné. Otvárajú sa značne veľkým suchým zipsom. Ja som tu dal glockové zásobníky, sú to 17-ky. Štandardne, aby ste videli, že skutočne s tým nie je absolútne žiadny problém. Do týchto sumiek, tie sú pevné, do nich viete dať prípadne iné vybavenie, možno nejaký teleskopický obušok, baterku a tak ďalej a tak ďalej. Za nimi nájdeme dve sumky, jednu na jednej strane, druhú na druhej, v ktorých sú zásobníky typu AR, v tomto prípade sú to airsoftové imitácie, len pre znázornenie. Tieto sumky sú taktiež pevné, dajú sa používať s zásobníkmi do AK-čiek, do AR-iek, možno aj do niečoho medzi tým, každopádne vždy treba radšej prizrieť na ten rozmer minimálny, hlavne šírkový, ten výškový nie je nejaký problém. Ďalej tu máme sumku, ktorá je vybrateľná, je to táto stredná, v ktorej sú momentálne ďalšie dve imitácie AR-kových zásobníkov, dá sa to vybrať, poďme si to ukázať. Držia prakticky prostredníctvom dvoch suchých zipsov, zatvárané sú takýmito gumičkami, rovnako tak aj tie dve, ktoré sú pevné. Tie vybrateľné jednoducho viete rozopnúť a vybrať von, vyzerá to takto. Celá tá vložná sumka je pomerne dosť jednoduchá, uzatvára sa gumičkami, ako vidíte. Z jednej strany drsná časť, z druhej strany hladká časť velcro panelu. No a ostane nám tu jednoduché prázdne vrecko, do ktorého viete možno zasunúť
inú sumku, ktorú máte v obľúbe, alebo je to necháte prázdne, ak vám nevyhovuje to umiestnenie tých dvoch zásobníkov tu. Túto sumku viete vložiť aj do tejto časti. Ukážeme si to následne, keď k nej dôjdeme. Hlavná časť, ten admin panel, alebo teda to admin vrecko uzatvárateľné, značne veľký velcro panel na nášivky, IKK-čkový jednocestný zips, predné menšie vrecko. Ďalej tu máme dvojcestný zips, opäť IKK. Ním sa dostaneme vlastne, tu som si dal zle vybavenie, ním sa dostaneme do veľmi bohato členeného vrecka. Tu vidíme sieťkovanú časť so zipsom. Je to vrecko, do ktorého je vidieť, aj keď tá sieťka je o niečo hrubšia. Ja som tu vložil 3 kompresné obvezy, alebo teda 3 kompresie na nejakú prvú pomoc. Každopádne môžete tam dať niečo, na čo chcete vidieť, keď to vždy otvoríte. Máme tu bohaté členenie. V prednej časti sú gumičky, tieto dve sú trošku širšie. Tu sú 3, ktoré sú trošičku užšie. Ja som tu dal multitool, viacúčelový švajčerák od Victorinoxu, 10-ranový zásobník do bloku, slúchatka na uši, tie vám na stranicu treba pomerne často, povedal by som. Za gumičkami nájdeme 2 menšie oddelenia. Nie sú uzatvárateľné, sú prakticky len v strede oddelené. V jednom z nich mám zapaľovač Storm od Cloudgear, je to plyňák, ktorý prakticky pekne by som povedal, že vlezie aj do jedného, aj druhého z nich. Za nimi je ešte jedno väčšie, taktiež nezapínateľné oddelenie. V ňom mám peňaženku, pretože doklady a nejaké veci vám stále treba, takže ja som si to dal takto. Samozrejme to, čo do toho dáte, je len a len na vás. Spodná kapsa je odoberateľná, je to štandardný systém MOLE, to si aj ukážeme. Na prednej strane opäť velcro panel na označenie, na nejakú nášivku podľa vášho výberu. Dvojcestný zips, no a tu som umiestnil obväz, vreckovky, lekárničku. Prečo? Je to len pre imitáciu, nemusíte si z toho brať príklad, môžete, je to len na vás. Tu nájdeme takéto suché zipsy, oba sú rovnaké, oba sú hladké. Nie je tu teda drsná časť, v tomto prípade sa tu dá vložiť táto sumka, ktorú som predtým vybral, Sora. A odporúčam to vkladať tým štýlom, že tá časť s háčikmi smerom k telu, pretože keď to tu pekne vlepíte, jednoducho, ľahko, viete tu nosiť 2 zásobníky. Ak vám tá sumka vyhovuje viac v tej dolnej časti, namiesto tej hornej časti, tak to kľudne môžete použiť. Tá sumka tam je, tie gumičky, tie zásobníky budú držať, dajú sa stiahnuť, dajú sa povoliť podľa dĺžky zásobníkov. Takže je to len na vás, kedykoľvek to ale viete celé jednoducho vybrať, vylepiť von. Vidíme, že tie M-kové zásobníky, ja to vám chcem aj ukázať takto, majú ešte nejaký ten priestor, pretože sú niečo menšie oproti AK-čkovým a je tu práve ten priestor aj na zasunutie trošku väčších zásobníkov. Táto časť je odoberateľná, kompatibilná s MOLE, rovnako tak tento admin pouch má z dolnej časti MOLE systém. Fotky od výrobcu ukazujú na ňom prichytený turniket, je ale na vás, čo si tam dáte. Či si tam dáte nejakú jednotnú sumku na zásobník, na baterku, na nôž, možno skutočne turniket, to je len na vás, je to jeden rad štandardného MOLE systému. Táto sumka, ako vidíme z opačnej strany, toto je jej zadná časť. Štítok Cordura, štítok Helicontex, veľké MOLE, viete si ju prehodiť, odobrať úplne od vesty, to vám aj ukážem. Viete ju prehodiť na niečo iné, ak máte obľúbený ruksak, ktorý používate, tak je to možné prichytiť práve k nemu, prípadne ak vy chcete prehodiť niekde inde, nie je s tým absolútne žiadny problém. Všade, respektíve všetko vybavenie, ktoré máte a má štandardne, štandardný MOLE systém, MOLE pásy, všade tam by mala táto sumka byť kompatibilná. Tie konce sú vyplnené plastovou vložkou, práve preto aby sa neohýbali, sú pevnejšie, ťažšie sa o to vyberajú. Na druhej strane myslím si, že je to o to lepšie, ak nechcete, aby vám to vybavenie, respektíve celá tá sumka vychádzala nejako svojvoľne, tak to Helicontex vyriešil práve tým, že túto časť trošičku spevnil. Dobre, už sme takmer odopnutí, vidíte, že to netrvá dlho. Na druhej strane faktom je aj to, a teda pozitívnym je, že to dokážete dať dole, aj keď to máte na sebe. Takto vyzerá tá sumka po odobraní, tu vidíme MOLE pásy, celú MOLE zadnú časť. No a takto vyzerá jednoducho vesta bez nej. Tie zásobníky, tá konfigurácia môže ostať úplne prakticky rovnaká, zaobišli by ste sa bez tej, nebudete tam mať vlastne tú lekárničku, len tú spodnú kapsu. MOLE systém v tejto časti, ten jeden riadok, vám ale umožňuje vymeniť tú kapsičku za nejakú inú, ktorú preferujete. Možno máte obľúbenú nejakú väčšiu, máte radi nejakú menšiu, konkrétne nejakú jednu sumku alebo niečo v tejto časti, takže tu si to môžete pripnúť, vesta vám to umožňuje. No a poďme si ešte ukázať zadnú stranu vesty.
aby ste mali možnosť. Celý systém vyzerá asi takto. Zadná strana je jednoduchá, hladká, pomerne bez nejakého nepríjemného zdrsnenia. Tá kapsa, z ktorej som vlastne vybral, ja si prehodím tie popruhy dozadu, vybral vlastne celú tú sumku, vyzerá asi takto. Popruhy majú možnosť prichytiť buď to hadičku hydratačného vaku, prípadne nejaké púzdro s nožom, jednotlivú sumku alebo niečo podobné. A ešte vám ukážem ten hlavný admin panel, ako vyzerá to členenie, ktoré som ukazoval a spomínal. Ale tu vidíme gumičky, tie dve sú širšie, tie tri sú užšie. Jedno, druhé oddelenie, tretie oddelenie, no a samozrejme zipsovateľné vrecko. Takže takto vyzerá tréning minirík od Helicontexu. Povedal by som, že pomerne dosť rozsiahle ukážke. Ďakujem.